Teraz trávime pár mesiacov v Amerike, lebo chcem spoznať aj iný kontinent, nie len Slovensko. Ale povedal som si, že na tieto voľby musím prísť, lebo vlastne boli to teraz v živote jediné voľby, kedy som nebol voliť. No a cestoval som takmer 10 000 kilometrov a cesta trvala, v podstate som vyrazil včera o 4:00 miestneho času, čo bolo nášho slovenského niekedy o 8:00, čiže dneska teraz je 5:30, takže som cestoval nejakých 22 hodín skoro. A podľa mňa to stalo za to, lebo podľa mňa je dôležité rozhodovať o tom, kam sa tá krajina bude uberať. Takže ak to máte 15-20 minút, tak to kľudne dajte. Mne to trvalo trochu dlhšie. Bol som voliť vo škole, kde som chodil do 1. a 2. triedy ešte ako malý žiačik, 6-7 ročný. Najlepšie na tom bolo, že vlastne, ak som si pamätal tú trasu, že oproti schodisku doľava, tak ja som vošiel do zlej volebnej miestnosti, lebo som si pamätal tú svoju triedu. A v každom prípade verím, že Žilinčania budú mať dobrú volebnú účasť a toto mi urobilo radosť, keby jednoducho maximum Žilinčanov prišlo voliť. Lebo jednoducho toto je ten priestor, kedy môžeme rozhodovať o osude našej krajiny.